Takže ľudia, ahojte. Po dlhšom uvážení aj menšej ankete na sociálnych sieťach ste rozhodli, že najbližšie videjko by malo byť venované práve týmto dvom medveďom a je to nejaký takzvaný, toto videjko bude nejakom príbehu, fotky alebo niečo také, alebo neviem ako to môžem nazvať. Ako vlastne vznikla táto fotografia týchto dvoch. Veľa ľudí sa ma pýtate a vždycky každému, komu to vysvetľujem, neverí tomu, že na ktoré už som počul aj také, že vraj je to urobené, že vraj je to počítačom urobené. Tak ja takto počítačom robiť neviem. Ani si to neviem predstaviť, že by sa to dalo. No ale poďme k samotnému tomu príbehu fotky. Bol to deň ako každý iný. Už nejaký týždeň dopredu som vedel, že tieto dva medvede chodia tam spolu na jednu lúku. No a vždycky chodievali spolu, chodievali po svetle. Takže vedel som si ich dobre počkať, vedel som už aj presné hodiny, kedy vyjdú, kedy zase zajdu. A rád tak som, teda podelím sa s tým, hej, tak som povedal vlastne kamarátom fotografom, že príďte. Mám tu na dva medvede, ktoré stále chodia a viete si ich pekne aj spolu so mnou nafotiť. Chalani prišli, tak sme sa na ne vybrali. O nejakom čase, ako som aj myslel, že aj vyjdú, tak aj vyšli. No a ležali sme v tráve, fotili sme ich, pozerali sme a stále chodili jeden cez druhého. Nikdy nebola nejaká pekná fotka, ako spraviť, že proste by boli akože vedľa seba alebo hocčo. Nedalo sa to proste, v kuse sa motali cez seba, hlavy dole, žrali v jednom kuse. No a tak som sa pozrel na chalanov a napadol ma taký jeden nápad, že vlastne nech si chalani pripravia foťáky, nech zaostria na tie dva medvede a ja vyskúšam lusknúť. Hej, že čo urobia, že vtedy to možno bude troška zaujímavejšie. No tak sme to tak vyskúšali, pozrel som sa na všetkých chalanov, že či môžem. Všetci mi kývli hlavou, že hej. Tak vtedy som si aj ja pripravil foťák. No a lúskol som, vtedy už boli fakt pri nás bližšie, dosť blízko. Lúskol som a do toho sa dal najprv, pravý na zadné sa dal tento najprv ostal dole, spoza neho vykúka, že čo sa deje. No a potom už sa nám podarilo, nejako asi nás dostali do nosa, lebo nevideli nás, lebo sme mali všetci na sebe maskovanie a fakt ležali sme v tráve, nebolo nás vidno. No ale potom nám už nejako museli zbadať, dostať do nosa, tak sa postavil na zadné aj tento druhý. No a už vtedy iba stlačil som prst na spúšti, zaostrenie a držal, dokým sa nedali dole. No a vznikla to z tohto takáto úžasná fotografia. Hneď medvede zašli, už nám potom žiaľ Bohu nevyšli. Ja som ich potom mal asi na druhý a tretí deň znova. Čiže tak. Čiže neodišli odtiaľ. Ako sa im darí teraz, už vám naozaj neviem povedať, lebo na danej lúke už som dlhšie medveďa nespozoroval. Takže neviem povedať, či vôbec ešte títo dvaja fešáci žijú. Takže asi toľko ku krátkemu príbehu fotky. No a rozmýšľam, že naozaj mám viacej fotografií, ku ktorým by som vedel porozprávať niečo takéto, ako to vlastne vzniklo. A najbližšie rozmýšľam, že urobím s fotografiou rysa, pretože tam tiež sa k tomu viaže veľmi silná, pekná spomienka. Takže uvidíme. A takisto aj čo sa týka medveďov, mám ešte viacej záberov, ktoré by sa, myslím, že hodili aj na obraz a stáli by za to spomenúť, ako tie fotografie vznikli, pretože neviem čím to je, ale naozaj väčšina mojich fotografií nevznikla len tak obyčajným nejakým sedením a čakaním v lese. Vždycky to má ku sebe nejakú zábavnú príhodu. Takže určite ešte týmto videom to nekončí. Chcel by som v tom pokračovať a naďalej s vami zdieľať to, ako sa to mne tie fotografie podarili urobiť, lebo naozaj stojí to za to, že
keď si to vypočujete pri tých iných fotografiách, aj pri tejto. Takže ja vám ďakujem za takéto kratšie videjko. A keďže už máme vonku skoro tmu, ráno sa neskôršie rozvidnieva, čiže ja prídem z roboty a do 3/4 hodiny je tma, čiže chodiť do terénu je teraz troška ťažšie, tak som si našiel takto z pohľadu domova troška času, že aspoň nejako sa vám pripomeniem nejakým videjkom. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, že aspoň troška ste sa zasmiali na tou príhodou, lebo naozaj netreba všetko brať tak vážne a naozaj viažu sa k tomu veľmi aj občas zábavné spomienky a ja sa aj veľmi teším na to, že vďaka tomuto môjmu koníčku budem raz vedieť rozprávať svojim generáciám o tom, že čo som naozaj zažíval a nie, že som sa iba hral za počítačom alebo niečo podobné. Takže ešte raz vám ďakujem a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videjku.